Vážené dámy, vážení páni, študenti, priaznivci našej školy a účastníci súťaže Talent medzi Kunst TUK 2023. Dovolte nám, aby sme vás srdečne privítali na pôde súkromnej školy umeleckého priemyslu so sídlom v Otuši Hámroch, ktorej zriadovateľom je Inštitút vzdelávania a starostlivosti SRO so sídlom v Žiline. Na súťaži, ktorá teda je tak pomenovaná TUK, u niektorých to evokuje skôr nejakú výstavu ohľadom nejakej športovo-obrannej výchovy, ale pre nás je to teda Talent, umenie, kunšt, ktorú organizujeme v spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Dúfam, že teda nebude sa to úplne až tak celkom opakovať, pretože minulý rok sme si mysleli, že už máme všetko za sebou. Prišiel apríl, prišli prázdniny, stihli sme dovolenky, stihli sme výstavy, prezentácie a zase sme dostali to. Dúfam, že tento rok už to bude všetko takisto krásne, perfektné, až na ten COVID na záver. Tento rok prišli všetci, koho sme pozvali, okrem teda zástupcov ministerstva školstva, ktorí sú vraj výnimočne zaneprázdnení, a preto si veľmi vážim, že ste tu. Dovolte mi, aby som vám predstavil a privítal nášho pána zriadovateľa, inžiniera Mariana Tabačka, filozofia doktora za, teda Inštitút vzdelávania a starostlivosti. Z regionálneho úradu školskej správy v Banskej Bystrici, dúfam, že som to správne povedal, pani doktorku Kamilu Strapkovú, vedúcu odboru metodiky. Pani inžinierku Lídiu Koreňovú, metodičku pre stredné školy. Za Banskobystrický samosprávny kraj z odboru školstva tu máme pani magisterku Marianu Kemkovú, odbornú referentku. Pani magistru Janu Kostkovú. A pána magistra Imricha Kováča, nášho dlhoročného. Zamestnanca Žarnovica, pani primátorku inžinierku Alenu Kazimírovú, pána Kamila Danka, poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja za okres Žarnovica, pána Jozefa Urama, starostu obce Hodruša Hámre, našej partnerskej školy zo Žiliny, ktorá je teda takisto pod zriadovateľom IVAS, teda sme dve školy pod jedným zriadovateľom, pána riaditeľa, pána inžiniera Václava Dostálka, zástupcu pána riaditeľa, pána doktora Petra Majera a nášho dlhoročného kolegu a človeka, ktorý sa stará o to, aby táto výstava mala trošku aj ducha a člena poroty akademického maliara Stanislava Lajdu. Ako poviem pár takých štatistických informácií o súťaži, o tom, koľko detí sa zúčastnilo, o tom, koľko bolo prác, pozval by som sem na pódium práve teba, Stano, aby si teda za porotu povedal so pár takých milých, čepných slov. Vážené dámy, vážení páni, študenti, hostia, som rád, že tu zase môžem byť medzi vami, už tuším, 14. krát, takže mám možnosť aj tak porovnávať a vidím, že táto výstava si určite udržiava alebo aj zvyšuje svoju úroveň. Keď si tak zaspomínam, keď som ja bol po vašich časoch, teda v tom období 14-15 rokov, keď som sa mal rozhodovať, čo ďalej, tak v podstate, kde mi pamäť siaha, tak už odtedy si vybavujem, že som mal v rukách pastelky alebo nejaké farbičky, že som, kde som nejaké voľné miesto našiel, vrátanie stien, tak som tam kreslil, takže som mal veľkú takú podporu aj doma, čo je veľmi dôležité mať, aby rodičia samotní si uvedomili, že každé to dieťa, každý človek má nejaký talent, s ktorým sa narodí a treba ten talent rozvíjať. Starý otec to robil tak, že nie, že by nás nútil do toho, čo
čo sme chceli robiť, že by ma nutil kresli. On tak pohodil na stôl pastelky, papiere a vedel, že ja si to nájde. Ale som mal zdravotné problémy s chrbticou a tak ďalej, tak mama sa bála, aby som tam neprestal cvičiť a podobne, tak ma dali na gymnázium. Pre mňa osobne to bolo utrpenie, pretože matika, fyzika, chémia a podobné veci mi nič nehovorili, tak si myslím, že fakt každý na niečo je a to by mal potom aj študovať. Takže mne to možno aj veľmi chýbala tá stredná škola, tak úprimne závidím všetkým, ktorí môžu buď na tejto škole, alebo na našej škole v Žiline, alebo na podobných odborných školách, takéto krásne umenie ďalej v tom pokračovať, vzdelávať sa a potom samozrejme ísť ďalej na vysokú školu. Ďakujem, Stanko. Poďme teda k tým štatistickým veciam a čím prvom teda približiť sa k tomu rozdaniu cien a vyhlásenie víťazov. 18. ročník súťaže Talent umenie KUMŠ je teda začatý. Výtvarnú súťaž teda organizujeme pre žiakov 8. a 9. ročníka základných škôl a základných umeleckých škôl. Tento ročník sme organizovali v troch kategóriách. Prvou kategóriou bol výtvarný návrh užitkového predmetu alebo dekoratívneho predmetu, šperk, keramický výrobok a tak ďalej. Druhou kategóriou bol hotový výrobok, už samotné prevedenie šperku alebo teda nejakého výrobku. No a tretia kategória bola fotografia. V predchádzajúcich rokoch sme to mali ešte trošku aj delené na 8-akov a 9-akov, prípadne základné umelecké školy a základné školy. Posledné roky sú tieto kategórie spoločné pre všetky typy vzdelávania, pre všetky ročníky. Z ktorých teda porota vybrala 30 najlepších a z nich sme vybrali potom 13 hlavných ocenení. V každej kategórii sme určili prvé, druhé a tretie miesto. Prvý ocenený dostane 99 eur pamätnú medailu šek, druhý ocenený 66 eur, tretí ocenený 33 eur. Okrem toho sme vybrali aj teda špeciálne ceny. Jednou cenou je cena riaditeľa tejto školy, čiže mňa. Jednou cenou je cena starostu obce Hoduša Hámre, ďalšou cenou je cena primátorky mesta Žarnovica a tou poslednou cenou je cena internetového hlasovania. Pristúpili by sme oceneniam. Prvá kategória, výtvarný návrh užitkového predmetu alebo dekoratívneho predmetu. Keďže som povedal, že všetkým 30 sme poslali čestné uznanie, najprv teda oznámim tie čestné uznania, aby som mohol poprosiť pani Strapkovú, aby mi pomohla odovzdávať ceny. Pani predsednička, mohla by si nám takisto asistovať? Musím sa oklopiť šamotnými ženami, potom sa cítim istejšie. Tretie miesto v prvej kategórii výtvarný návrh získala slečna Veronika Guštajfíková zo základnej školy Jana Kupeckého v Pezinku s názvom práce Cyklus života. Gratulujem. Druhé miesto patrí Nine Antušovej zo základnej školy Júlie Bilčíkovej z Budkoviec s názvom práce Secesný prívesok vášky. Prvé miesto patrí slečne Simone Maruškovej zo základnej umeleckej školy Žarnovica. Tak ďalej. Neviem, či môžem, keď už nie je COVID, tak môžem. Gratulujem. Simon. Hotový výrobok, užitkový alebo dekoratívny predmet.
Tretie miesto získala Simona Konečná zo základnej školy v Holiči s názvom práce Kvety. Druhé miesto Martina Sejmanová, základná umelecká škola Michalovce, názvom práce Jarné prebudenie. Prvé miesto Lucia Holejová, základná umelecká škola Nováky, názov práce Klobúk Jar. Parádne, že ste vyhrali teda aj prvé miesto. A ktorý to je ten váš klub? Tak si ho pozriem. Veľmi želám. Nech sa páči. Ďakujem. Tretia kategória, fotografia. Tretie miesto v kategórii získava Viktória Leporisová zo základnej školy v Mohre s názvom práce umelecká fotografia. Druhé miesto získava Sebastián Kučera, základná škola s materskou školou Miroslava Bielika Žubkovej s názvom práce OKO. Gratulujem a veľa úspechov v práci. Gratulujem, ruky sa nám teraz u všetkým. Prvé miesto Lukáš Komora, základná škola Spojová z Banskej Bystrici, názvom práce Tajomné hory. Gratulujem, Vladimír. Ďakujem. Ďakujem, pán zriadovateľ. Okrem teda cien, ktoré boli v jednotlivých kategóriách už rozdané, komisia v spolupráci s obcou, mestom Žarnovica a firmou Centrálna register. Potom vzdáme teda ešte nejaké špeciálne ceny. Cena riaditeľa súkromnej školy umeleckého priemyslu získava Veronika Magátová do základnej školy Radovana Kaufmana v Partizánskom s názvom práce Lovely Pax. Gratulujem. Ďakujem. Cenu primátorky mesta Žarnovica získava Karolina Kleinová zo základnej umeleckej školy v Žarnovici s názvom Čarovný hrnček. Niečo malé sme pribavili aj my ešte od našej ekonomky. Pán starosta, to si povedal pán primátor. Cenu obce starostu Hoduša Hámre získava Ivana Garanová, základná škola Brezová podpovor, z názvom práce Svetlo. Aby vám to neplatilo, sa to rozlieť. Ragadová, povedal som to iné. Poslednou cenou, ktorú dnes ešte odovzdáme, poprosím teda pána Petra Alberta, aby odovzdal, pomohol pri odovzdávaní ceny. Je to cena internetového hlasovania na stránke www.tu.sk, prebiehal v určitom období, na ktorý si teraz nespomeniem. Odkedy hlasovanie internetové a
práca s najväčším počtom hlasov získala tablet. Na druhom mieste sa umiestnil Marek Svorac s počtom žiakov 794. A na prvom mieste sa umiestnil Marek Svorac s počtom žiakov 801, takže všetky miesta vyhrám vlastne. Blížime sa k záveru. Som veľmi rád, že ste prijali to pozvanie. Aj keď ste nám museli, už spravíme kontrolu ešte finančnú. Ale v zásade sme rádi, že ste tu boli, že sme sa znovu stretli, porozprávali, usmiali a trošku aj na pozadí tých nepríliš pekných okolností, ktoré sa dejú okolo nás, či už v politike, či už na okrajine a tak ďalej. Sme sa tu stretli, usmiali sa na sebe a porozprávali ako ľudia, ktorí si chcú pomáhať a ktorí chcú niečo spoločne možno pre tých mladých ľudí vytvoriť, vymyslieť, vyrobiť. Priadevateľovi, ďakujeme si Žarnovica, ďakujeme obci Hodúša Hámy a všetkým, ktorí ste nám akýmkoľvek spôsobom prispeli alebo pomohli, či už z regionálneho úradu školskej správy, či už z Banskobystrického samosprávneho kraja. A dúfam, sa všetci uvidíme v roku 2024? Hej. Na 19. Príďte tú detskú nevinnosť, deti nikdy neklamú. Vybaví sa môžem na jedna rozpráva, bude teraz ako ty stanov. Císarové nové šaty, veď je nahý, hej, 24, jasné, má pravdu, lebo je to dieťa, lebo nevie klamať. Super. Poprosím ešte všetkých zúčastnených, ocenených, ktorí sú tu, aby potom, ako skončím, prišli sem a naši fotografii ešte spoločne odfotia. Pre istotu sa ešte pozriem sem. Ale už tu nemám nič napísané, takže ďakujem vám krásne, boli ste skvelí a prajem pekný zvyšok dňa.